Martin Kot stranil tulipány odkvitajúce a možno podvedome si uvedomuje, že keď odstraní odkvitajúci tulipán, odstraní aj semená, ktoré sa tvoria, ktoré berú cibule až 30% celej sily rastliny. Keby sa vlastne túto odkvipy tvorili, keby na to došlo. Sa tvoria semienka, ktoré berú silu tulipánom. Ale keď chceme veľké cibule, tak musíme odstraňovať. A to je už dosť neskoro, treba vždy, keď dokvitajú tulipány, treba odhlavkovať. Čiže sa tak trocha pripravíme o to dokvitanie, ale pomôžeme rastlinkám, respektíve cibuľam, aby zmohutneli a kvitli ešte krajšie budúci rok. A keď aj počkáme až nakoniec, ako tu sme počkali, tak nič sa nedieje. Vždy lepšie, ako nechať semena dozrieť. Mm-hmm. Čiže treba tie hlavičky ešte áno, predtým, treba, ako odkvitnú odstrániť. Aj na narcisoch, aj na tulipánoch. Plus, teraz je ideálny čas na to, aby ste ich prihnojili, pretože už teda nekvitnú, ale stále asimilujú, fotosyntetizujú, naťahujú živiny do cibuľ a podzemkov. A tretí krok je a zásada nechať tie listy, pokiaľ sú aspoň trocha zelené, nechať ich až dokonca, kým úplne sa nezosnú, nezošúveria, kým naozaj rastlinka ich nevypne z tej výživy, kým nebude potrebovať, až vtedy tie cibule vyberáme. Áno, a presadzame, ale tulipán môže ostať aj 4 roky a stále krásne. Aj to je možnosť. Takže a len sa namnoží. Potom ich je toľko, že nie je im rady a celá záhrada je s tulipánmi zasypaná. Nie je im rady, ale ani pomoci.